Dobrý večer, dámy a páni, vítajte pri historicky prvom videu na tomto kanáli. Dnes sa pozrieme na to, ako by mohli dopadnúť najbližšie parlamentné voľby podľa najnovšieho prieskumu od agentúry NMS. Od posledného prieskumu z 13. augusta 2025 nastala jedna obrovská zmena. V tomto sa už totiž vyskytuje aj strana Demokrati, ktorá v predĺžšom prieskume ostala za bránami parlamentu so 4,5%. V novom prieskume už má 5,5% a keď sa pozrieme na približný prepočet na parlamentné kreslá, demokrati by mohli dostať dokonca až 10 parlamentných kresiel. Podľa prieskumu samozrejme vyhrá Progresívne Slovensko s 22,1% a Smer SD bude druhá strana s 20,1%. Ďalej môžeme vidieť, že Republika prekvapivo stále ostáva na 3. mieste a Hlas sa prepadol až na 4. Keď sa pozrieme na možné zostavenie koalície, budeme počítať s tým, že PS bude strana, ktorá bude zostavať koalíciu. Odstraníme teda strany súčasnej koalície a zostane nám celkom pohodlná koalícia s 81 kreslami, čo je samozrejme o mnoho lepší stav ako stav súčasnej koalície, ktorá pri zostavení mala 79 kresiel a vláda by mohla v podstate vzniknúť bez nejakých väčších komplikácií. Táto koalícia by však mohla mať problémy do budúcnosti, a to z dôvodu, že sa tu nachádza strana Hnutie Slovensko Igora Matoviča a KDH. S Hnutím Slovensko by nemusel byť až taký problém ako s KDH, keďže kresťansko-demokratické hnutie je v niektorých otázkach, v niektorých tématoch viac naklonené ku stranám súčasnej koalície Smer SD a Hlas a SNS a jednoducho bez KDH hlasovanie o niektorých návrhoch proste neprejde. Zároveň musíme počítať s tým, že pokiaľ KDH by sa jednoducho nedostal do parlamentu a pokiaľ by sa ich preferencie zmenšili, tak to môže pravdepodobne znamenať, že veľká časť ich voličov by práve pristála v stranách súčasnej koalície alebo Republiky, alebo po prípade ešte SNS. Zároveň, keď sa pozrieme na prieskum z minulého mesiaca od tej istej agentúry, tak môžeme vidieť, že koalícia o trochu oslabla, konkrétne o jedno kreslo, a to znamená, že v tomto podľa tohto prieskumu by koalícia, ktorá je vyzobrazená aj tu, mohla mať 82 kresiel. Teraz sa však ale pozrieme na to, či je vôbec agentúra NMS dlhodobo dôveryhodná, a konkrétne sa pozrieme na predpoveď agentúry NMS volieb do Národnej rady v roku 2023 a porovnáme ich s reálnymi výsledkami. V týchto prieskumoch agentúra NMS ukazuje dokonca náskok Progresívneho Slovenska v prieskume z 26.9.2023, čo bolo naozaj chvíľu pred voľbami. Môžeme vidieť tesný náskok Progresívneho Slovenska. Keď sa pozrieme na zostavenie koalície, dokonca vidíme, že súčasná koalícia by ani nebola schopná zostaviť vládu. Keď sa pozrieme na výsledky parlamentných volieb, môžeme vidieť, že Smer SD, Hlas a SNS naozaj boli strany schopné zostaviť koalíciu. Podľa tohto prieskumu to naozaj tak nevyzeralo. Tu môžeme vidieť, že dôveryhodnosť tejto agentúry v prieskumoch je celkom značne ovplyvnená aj tým prieskumom tesne pred voľbami 2023. No a keď sa pozrieme na ďalšiu agentúru, ktorá je tiež veľmi známa v tomto období robením akýchsi prieskumov, tak si tiež môžeš všimnúť prieskum agentúry AKO z 27.9.2023, kde opäť Progresívne Slovensko má tesný náskok, ale má náskok. Zároveň sa tu vyskytuje Republika. A keď sa pozrieme na zostavenie koalície, vidíme samozrejme o mnoho viac strán, ako sa v skutočnosti do parlamentu dostalo. A opäť môžeme vidieť rovnaký scenár. Jednoducho súčasná koalícia spolu s Republikou by jednoducho nedokázala zostaviť koalíciu. No a potom je tu agentúra SANEP, ktorej prieskum z 25.9.2023 je aspoň teda podľa mňa dôveryhodnejší. Pozrieme sa na to, ako by mali byť teda rozdelené kreslá podľa tohto modelu. Smer mal podľa prieskumu SANEP dostať 41 mandátov. V skutočnosti dostal 42. Progresívne Slovensko malo dostať 29 mandátov. V skutočnosti dostal 32. Hlas mal dostať 27. V skutočnosti dostal presne toľko. Republika sa tu mala vyskytovať s 13 mandátmi.
V skutočnosti sa nevyskytla ani s jedným. Ďalej SNS malo dostať 11 mandátov, v skutočnosti dostalo 10. KDH mala dostať 9 mandátov, v skutočnosti dostala 12. SAS 10, v skutočnosti dostala 11. Olano a priatelia by sa dokonca podľa tohto prieskumu ani nemalo vyskytovať v parlamente, keďže by nesplnil potrebné 7% kvórum pre koalície. Keď si však zrátame mandáty strán, o ktorých vieme, že by boli schopné zostaviť koalíciu, zistíme, že tieto strany už by podľa tohto prieskumu boli schopné koalíciu zostaviť. Konkrétne s 92 mandátmi, čím tento prieskum dal naozaj veľký náskok k súčasnej koalícii, keďže vieme, že v skutočnosti mala 79 mandátov. Avšak toto je jednoducho prieskum, ktorý tesne pred voľbami hovorí, že Smer vyhrá voľby a zostaví koalíciu. Čo jednoducho podľa skutočných výsledkov vieme, že je skutočne pravda. Podľa tohto sa dá povedať, že SANEP bol jeden z najviac dôveryhodných prieskumov v tomto čase. A na základe dôveryhodnosti z obdobia volieb 2023 môžeme zhodnotiť, že podobná dôveryhodnosť sa bude vyskytovať aj v najbližších voľbách. Keď sa pozrieme na to, ako to vidí agentúra SANEP na najbližšie voľby do Národnej rady, môžeme sa na to pozrieť v tejto vizualizácii, ktorú som si ja vyrobil z spreadsheet z tabulke od Google, tak keď si tam dáme strany ako Slovensko, PS, SAS a KDH, môžeme si všimnúť, že budú tieto strany schopné zostaviť koalíciu, avšak bude veľmi tesná so 76 kreslami, čo je o mnoho menej, ako môžeme vidieť pri prieskume od agentúry NMS z tohto mesiaca. Zároveň si môžeme všimnúť, že demokrati by sa podľa tohto prieskumu nedostali do parlamentu. Je potrebné podotknúť, že tento prieskum je síce z augusta, ale agentúra SANEP pravdepodobne bude mať august pre september, na ktorý sa určite pozrieme. Keď sa aj pozrieme na prieskum z augusta od agentúry NMS, môžeme si všimnúť, že jednoducho tá koalícia, ktorú tu zobrazujú, PS, Hnutie Slovensko, SAS a KDH, je jednoducho o mnoho väčšia ako koalícia, ktorú nám ponúka agentúra SANEP. Toto je naozaj veľmi, veľmi tesná koalícia a veľmi nepohodlná, zvlášť so stranami ako KDH alebo Matovičové Slovensko. Samozrejme, jednotliví členovia tejto koalície by ju pravdepodobne chceli zostaviť a chceli by ju zostaviť s týmito členmi, ktorých tu vidíme. Avšak v neskorších rozhodnutiach, ako napríklad aj základné rozhodnutie, a to je zostaviť vládu, by táto koalícia mohla byť veľmi nepoužiteľná a mohla by veľmi rýchlo stratiť dôveryhodnosť. Zatiaľ však všetky prieskumy, na ktoré sa pozeráme, zobrazujú to, čo si tak nejak všetci myslia. A to je to, že strany súčasnej koalície zatiaľ nevyzerajú na to, že by boli akýmkoľvek spôsobom schopné sa do koalície dostať. Ak sa vyskytnú nejaké ďalšie zaujímavé informácie, určite sa na ne spoločne pozrieme. Tak dovidenia.